si papa. Tak, nie marzy, a lubi si papa. Tu ja, apa, tu ja. Apa je tu? Nič to nie je. Ja som sa tam dala do maminej izby, kde... Tak dúfajme, no. No, dúfaj. No, poď už. Poď za ten volám. Kde je Mikuláš? Mama, tu ste! Čo to tam je? Má tam aj takéto chodítko. Tu je Mikuláš. Môže si to rozpaliť. Mami, pozri, dostala som takéto milé. Čo ti doniesol Mikuláš? Rebeka? Ešte jeden adventný kalendár Milka. Áno, Milka. Beky, tu si rozbal toto. Toto je tvoje. Tvoja Rebeka sa zlakla. Ty CDčka. Jaké CDčka sú to? Neviem. Toto je. Aha, toto je. Tri kozliatka. Toto neviem. Toto. Beky, nabal si, toto je tvoje. Mami, pozri, mám na stromče. Aha, podáme na stromček. Čo to je, Rebeka? Mami, mám tu ten náhrdelník s motýlikom. No pozri, aj takéto ti doniesol. Čo si ti to? Mami, náhrdelník s motýlikom. No vidíš, dobre sme nekúpili. Dávam to. Len ho z tej radosti neroztrhaj. Toto je šašo? Mama! No ukáž blízka, čo to je. Také. Určite. Toto, čo som ja chcela. To sú pekné, to som ja chcela. Ja som to dostala. Vidíš, od Mikuláša som to dostala. Na to. Poď si ho ďakujem. Není pavúk. Není pavúk. A Rebeka, čo máš ešte v taške? Čo ti ešte doniesol Mikuláš? Čo ti ešte doniesol Mikuláš? No pozri. Potom sa s tým zahráš. Beky, potom sa s tým zahráš. Toto dáme tu. Počkaj ťa to a toto sa pozri. No čo to je? Toto je také adventný kalendár. Pozri. Beky, no pozri ešte, čo tam je. No pozri sa. Pozri sa tam ešte. Rebeka, no, aj toto tam počka. Hovor. Dededa, pozri sa tam. Ej, dededa. Napravie šaty, Peťo. Čo to je? Pozri, aj takéto mami dostal Kinder vajce. A to je nedáme, ne? Beky. Čo tam máš, Rebeka? Ukáž. Pozri, aj takéto. Rebeka, ukáž, čo tam máš? Čo to je? Mikuláš. Taký pekný Mikuláš. Takný. Pekný Mikuláš. Mami, vyberiem si náhrdelník. Toto som chcela ja. Áno. Videl Mikuláš, že plačem za tým. To je moje, to je moje. Mami, pozri, aj takéto mi doniesol. Aha. Tamto a na táto, aj dve. No,
Prešlo, áno. Mami, pozri, dve také. Aha. Toto ti Mikuláš doniesol, Rebeka. Mikuláš. Vodu vidíš. Voda. Čo padá? Voda. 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 Padá. Voda. Tu je Mikuláš. Tu je. Pozor, Rebeka, pozor, pozor, udreš vikinku. Mami, dáš bum, bum, bum.